on dostal v roku 2021. Prišiel k nám vlastne tak, že ho odchytili u jedného pána v Kuríne, kde lovil sliepky a tam prišiel loviť kvôli tomu, že v lese ho niekto postrelil. Mal niekoľko brokov v tele a tým bol tak zoslabnutý, že už nedokázal loviť ďalej v lesoch, tak sa musel stiahnuť k ľuďom. Tým, že išiel k tomu veterinárovi, tak sa mu rovno spravili aj testy, či je to vlastne čistý divý kocúr. Prišli nám výsledky, že je, tak sme ho ďalej po rehabilitácii chceli využiť na odchov ďalšej generácie čistých mačiek divých, keďže on pochádzal z prírody a u nás sme ho krmili aj živou potravou, aby si vlastne lovecké inštinkty zanechal, tak sme sa rozhodli tento rok ho vypustiť naspäť do prírody. Pochádzal z Cerovej Vrchoviny, ale my sme sa dohodli s HKO Kysuce, že ho vypustíme u nich.